Než sa vrátime k výzve Evanjelia, pretože to je podstata pre nás dneska, môžeme si povedať niečo krátko o tom, čo znamená pre nás úcta k svätým, ale nám to veľmi nepomôže. Keď nebudeme vedieť vnútorne nejako zachytiť to, že čo my máme dneska robiť, alebo hľadať pre svoj život. Čiže môžeme sa trošku povzdelávať z histórie a tak ďalej, ale keď neurobíme ten krok dneska, že sme súčasťou toho a že musíme niečo robiť so sebou, aby sme niečo dosiahli, tak bude to mať malý osoch pre nás. Úcta k svätým dosiahla v cirkvi také veľké rozmery, až do takej miery, že keď prišla reformácia, mnohí reformátori to odmietli ako modlárstvo, ale úcta k svätým mala v cirkvi veľmi silne zakorenú tradíciu od začiatku. Napríklad Ježiš povie, vytkne Izraelitom, že vaši otcovia zabíjali prorokov a vy im staviate pomníky. Vidíte, mali úctu k tým ľuďom, pretože oni vedeli, že cez nich hovoril Boh. Čiže prorok mal veľkú úctu, dokonca boli miesta, sväté miesta, kde sa asi, predpokladalo, že je pochovaný a mali tam pamätné miesta. Čiže to bola úcta. Dokonca sa hovorí o tom, že keď zomrel Elizeus, neskôršie z nejakého unáhleného dôvodu, boli prepadnutí nejakými zbojníkmi, do jeho hrobu narýchlo hodili mŕtvého a ten vstal z mŕtvych. To sa hovorí v Biblii, lebo sa dotkol kosti Elizea. Jeho kosti, v to miesto bolo ešte stále naplnené pomazaním moci Ducha Svätého. Či to už to máme v Biblii, v Starom zákone. Nie potom možné, aby tí ľudia nemali nejakú úctu k tým predkom, ktorí pre nich znamenali takých významných ľudí, vyvolených Bohom, priniesť nejakú moc na túto zem. No a potom máme zmienky z praxe prvých kresťanov, ktorí stavali pamätné miesta na hroboch mučeníkov, martírov, tzv. Martýr znamená svedok. To znamená, to boli svedkovia viery pre nich, nejaké vzory, ľudia, ktorí ťahali cirkev, pretože boli nejak enormne naplnený tou službou a tou oddanosťou Kristovi, ako napríklad Peter, na jeho hrobe, kde bol popravený a potom pochovaný vedľa, na mieste Vatika, to bolo miesto, kde bol cirkus Nerov, kde bol zabitý aj s ostatnými kresťanmi, tam ostalo pamätné miesto, na ktorom neskôr v 4. storočí dal vystavať Konštantín baziliku. A dodnes je tam, robili sa výskumy v 60. rokoch. Pápež Pavol VI, myslím, dal robiť archeologický výskum v tých spodkoch, pretože chrám svätého Petra terajší je postavený na základoch, na troskách z tej baziliky Konštantínovej a tá bazilika bola postavená na nekropolis, to znamená meste mŕtvych, čiže pohrebisku, ktoré bolo navozená zem, zakopané, zahrabané, na tom postavený chrám a v tých vykopávkach sú v podstate tie spodky odkryté, sú tie uličky, kde boli tie kaplnky, kde boli pochovaní mŕtvi a tie hroby, tak sú tam v tých archeologických nálezoch. Našli sa tam presné miesto, presné sa našlo, s presnými zmienkami zo staroveku, vyškrabanými s grafitami na stene, že tu leží Peter. A našli sa tam kosti človeka, ktorý podľa antropologického výskumu pochádza z Palestíny a bol to muž nejakého veku a tak ďalej. To presne sedí s Petrom a tá úcta tam bola vždy. Čiže cirkev, kresťania sa schádzali na miestach, kde boli pochovaní ich bratia, ktorí pre vieru priniesli svedectvo a boli zabití pre Ježiša Krista, prichádzali na ich hroby a boli svedectva, že sa uzdravovali ľudia na tých hroboch, keď sa tam modlili. A z toho vznikli relikvie z dotyku, že tam nosili šatky a ukladali na tie hroby a nosili potom domov a kladli na chorých. Čiže tá tradícia tej úcty má v podstate veľmi silné korene už od počiatku. Není to nejaký blúd stredoveku, ako niekomu by sa to zdalo. Čiže toto nám tak nejakým spôsobom stále silne rezonuje v cirkvi, aj v tom vedomí, že sme jedno telo. Sa hovorí, že svätý Pavol hovorí, že Ježiš je hlava a cirkev je jeho telo. Ale nie len tá cirkev, ktorá žije teraz, je jeho telo.
Cirkev je len jedna, ťahá sa dejinami a je cirkev, ktorá je preč. Už tu nie sú tí ľudia, sme tu my. Hej, ale je to stále jedna cirkev, to znamená, my tam máme, že máme takých bratov a sestry, ktorí nás predišli a sú v Božej sláve, žijú v Božej sláve. Sme aj počúvali v prvom čítaní o nebi, ako nám ukazuje zjavenie apoštola Jána. Hovorí sa tam o nejakých ľuďoch, ktorí boli označení tu na zemi. Nejaké symbolické číslo 144 000, to evokuje nejaké symbolické číslo, nie je presný počet, pretože tam je sedmička, 77 krát odpustiť 144, to môže byť nejaká hra s nejakými významami židovskými. Boli označení nejakí ľudia tu na zemi. Hej. A potom sa zrazu hovorí, že a zrazu videl som v nebi nespočetné množstvo ľudí odetých v bielom rúchu, ako uctievajú Boha. A hovorí, to sú tí, čo prišli zo súženia a vyprali si rúcho v baránkovej krvi. Nie vo svojej, ale v baránkovej. To znamená, nám to neevokuje to, že to boli tí mučeníci, ale to sú ľudia, ktorí sú očistení krvou Ježiša Krista a nazýva ich svätými. Čiže, a tu zrazu prichádzame k tomu bodu, že čo tu na zemi my príjmame, čo veríme, keď napríklad krstíme ľudí, tak hovoríme tam, ukazujeme tam bielu košielku dieťatku, ale v staroveku väčšinou krstili dospelých, ale niekde aj celé rodiny aj s deťmi. Prichádzali ľudia z pohanstva, keď sa obrátili, boli pripravení, tak boli pokrstení, mali civilné odevy, niečo ako táto alba, hej, tak mali také tógy a keď išli sa dať pokrstiť, tak si doniesli úplne nový odev. Na znak toho, že keď budú pokrstení, si ho oblečú, ako keby si obliekli novú prírodzenosť. A to máme aj my dneska v krste, keď citujeme slova svätého Pavla, že keď ste boli pokrstení, obliekli ste sa v Krista. Hej. A to je ten naznačenie toho bieleho rúcha, že keď sme pokrstení, sme očistení Ježišovou krvou. Vstup do života s Ježišom, do života s Bohom cez krst znamená očistenie. To znamená nový život, ale to očistenie nemáme skrze nejaké naše ľudské úsilie alebo zásluhy, ale skrze krv Ježiša Krista, ktorá bola za nás vyliata. A dneska sme počuli, že tam bolo nezmierne množstvo ľudí zo všetkých národov, ktorí si vyprali rúcha v baránkovej krvi. Hej, toto musíme takto nejako vidieť aj my, hoci je to v takých obrazoch, ale sa to týka nášho života viery. Sme očistení krvou Ježiša Krista, nie svojimi ľudskými nejakými úsiliami alebo niečím podobným. Takže to nás má nejakým spôsobom dneska tak zmobilizovať. Tento sviatok nám ukazuje tú nebeskú slávu, ktorá existuje, do ktorej nás predišli mnohí, ktorí boli súčasťou cirkvi, naši bratia, ktorí nás predišli aj v čase. Máme o nich záznamy, dejiny, stále ich nejakým spôsobom sa vraciame k nim, poznáme ich životy, inšpirujeme sa nimi. Hej, máme s nimi dokonca nejaký vzťah. Raz som čítal knižku od jedného brata protestanta z cirkvi Vinice, od ktorého z jeho knižky som sa prvýkrát dočítal o niektorých veciach o svätom Františkovi. Som nečítal niektoré veci o ňom a on ich čítal. A potom on hovorí, že mám takých priateľov v nebi, to sú moji priatelia, ktorí nejakým spôsobom vnímam ich pomoc. A hovorí, je to Terézia z Avily, svätý Ján z Kríža a svätý František, a bol to brat protestant. Hej. Čiže to vedomie, že nie sme sami, že sme rodina, hovorí svätý Pavol, že boli ste prijatí do Božej rodiny. Stali ste sa domácimi Boha. Hej, tak tá Božia domácnosť je aj tu na zemi, pretože to je cirkev. Hej, cirkev to je nejakým spôsobom tá Božia domácnosť, sme jej súčasťou. Ale samozrejme v tom dokonalom rozmere sú veci, ktoré nás presahujú a ich nevidíme, sú tam, povieme to, nazývame jednoduchým spôsobom, že sú v nebi. Takže tento sviatok nám to dnes nám to tento sviatok pripomína. Aspoň krátko sa vrátime k evaníliu. Keď Ježiš začal verejne vystupovať, Matúšovi sa tu píše tak, po krste potom hovorí, že od toho času začal hlásať, že sa priblížilo Božie kráľovstvo, aby ľudia verili evaníliu a robili pokánie. A potom sa hovorí, že prichádzali zo všetkých miest, z Dekapola, za Jordánska a tak ďalej. Množstvo ľudí prichádzalo a on ich uzdravoval a vyháňal zlých duchov. A vtedy, keď prichádzali tie zástupy, keď ich bolo veľa, tak keď Ježiš videl veľké zástupy, vystúpil na vrch a predniesol túto reč o blahoslavenstvách.
Čiže dalo by sa z toho predpokladať bez toho, že teraz budeme analyzovať, nemáme časy analyzovať každé jedno blahoslavenstvo, už sme počuli veľakrát, ale jednoducho Ježiš akoby deklaruje to, čo sa dialo vtedy. To evanjelium sa zasievalo, Božie kráľovstvo sa hlásalo, ľudia zažívali Boží dotyk a spásu a Ježiš zrazu hovorí o blaženostiach ľudí, ktorí prichádzali k nemu, ktorí v neho verili, mali mať napríklad čisté srdce. To znamená, to nie je čisté srdce len teraz pre nás, že my sa musíme snažiť mať čisté srdce, aby sme prišli do neba. To boli časy takého akoby aj boja, že Ježiš proste priniesol Božie kráľovstvo ako nejaký cudzorodý prvok tu na zem. Niečo, čo tu nie je také prirodzené, že je to tu, žijeme v tom, je to niečo, čo musíme prijať vierou, ísť za tým nejakým úsilím, v čomu stoja v ceste nejaké prekážky napríklad. Tam bolo množstvo ľudí, ktorí šli za Ježišom, mnohí o tom pochybovali. Ten rozmer toho čistého srdca napríklad. Sa to spomína v knihe Prísloví, myslím 20. kapitole, sa hovorí o čistom srdci. Hej, tam sa hovorí potom okolo toho o tom, že Boh nemá rád, keď je človek záľudný, lebo Boh skúma naše srdce. By sa dalo povedať, že čisté srdce to je to, keď nie sme napríklad nejaký záľudný, keď nie sme nejaký, že špekulujeme, keď s niekým napríklad jednáme, tak nejednáme z takej pozície, že niekam ho dostať, ale sme úprimní, hej. To je podobné, ako boli farizeji, sa hovorí, že keď farizeji komunikovali s Ježišom, kladli mu chytáky napríklad. To není čisté srdce. Hej. To znamená, oni chceli Ježiša niekam dostať, ale nie nejakým spôsobom byť transparentný voči nemu. Kdežto o Ježišovi sa hovorí, že jeho srdce bolo čisté. Nič s ľuďmi nehral, žiadnu hru. Nehral s nikým nejakú hru, aby ho niekam dostal. Tá čistota vyplývala z jeho istoty, pravdy, ktorej žil, a tej autority, ktorú Boh má. Čiže je potom pochopiteľné, že za prvé my musíme k Bohu pristupovať s čistým srdcom. To znamená úprimne. Nepristúpime k Bohu nejak tak rafinovane, ako sme zvyknutí k ľuďom, že niečo pred nimi skryjeme, niečo im preženieme, niečo aj oklameme, aby sme dosiahli svoje. S Bohom nemôžeme takto jednať. Boh vidí do nášho srdca. Keď Bohu povieme, že Bože, chcem teraz s Tebou hovoriť v modlitbe, musíš počítať s tým, že musíš dať priechod svojej pravde. Bože, toto je vo mne nedobré. Toto Ti predkladám, lebo nie som úplne, nepoviem Bohu, že Bože, vidíš, jak sa snažím, aký som dobrý, to nie je čisté srdce. Čiže to predpokladá, že my k Bohu máme pristupovať s úprimným srdcom. A druhá vec je aj to, že Boh to srdce tvorí čisté. To znamená, Boh, keď vstupuje do nášho života, to srdce chce čistým urobiť, dáva nám nejaké podnety. Niečo nám vnútorne môže ukazovať, niečo nás vnútorne môže motivovať, niekde nás môže viesť k niečomu, aby sme mali dôveru k nemu. Naše srdce je plné niečoho, čo nás robí nečistými. Strachu, obav, hnevu niekedy. Rôznych vecí z sveta, svetských kopu nejakých myšlienok, informácií, záverov rôznych, s ktorými žijeme, robia našu hlavu takúto nejakým spôsobom a Boh chce, aby to srdce bolo očistené. Ale ako prvé musíme s tou úprimnosťou k nemu prísť, vedomí si, že keď prichádzame k Bohu, on je podstatný, nie my. On není dutá vrba, ktorú my zasypeme svojimi nejakými vecami. On je pravda, ktorá osvecuje náš život, aby nás očistila, aby nás spasila. A Ježiš hovorí, že blahoslavení tí, čo plačú, tí, čo sú si vedomí, že tento život není dostačujúci. Tento život není dostačujúci. Je tu taká pasca niekedy, taký chyták, že keď ľudia sa cítia byť šťastní, že všetko majú, čo im chutí, podľa ich predstav, začínajú byť neobozretní, že to není všetko. My niekedy hľadáme šťastie podľa svojich predstav. Keď ho máme niekedy, tak sme takí spokojní, že všetko máme, ale to je všetko len dočasné, kým neuvidíme pravdu. Iní ľudia zase možno to šťastie nemajú, tak hľadajú nešťastní, sklamaní, hľadajú do nekonečna, aby našli to, čo si myslia, že ich urobí šťastným. To môže byť taká pasca. My musíme k Bohu prísť úprimne, musíš vedieť, náš život není možné, aj keď máš akékoľvek ľudské šťastie okolo seba. Že by si bol naplno šťastný, keď nie si s Bohom. Keď Boha nepoznáš, keď Boh není v tebe, pretože Boh je viac. Samozrejme, Boh je pôvod nášho života, zmysel nášho života. Takže Ježiš hovorí ako keby, že teraz prišla tá búrka evanjelia, ale vyžaduje si, aby ľudia zapli v sebe to, že hľadaj Boha, hľadaj pravdu, neboj sa cítiť to, že není všetko v poriadku, ako by si chcel, lebo teraz je čas, keď Ježiš ti to prináša. Keď to evanjelium ti prináša, že naplní tvoj život, aj keď s prenasledovaním.
ale naplní tvoj život. Vidíte, už tu na zemi sme povolaní, aby sme žili, bez ohľadu na to, aká forma je nášho života, aby sme žili z tej injekcie, z tej sily toho, čo nám prináša viera v Ježiša, jeho kráľovstvo. A to bude potom tam v plnosti ako svetlo. Čiže z toho je jednoduchý záver. My si pripomíname všetkých svätých preto, lebo oni sú v tej sláve. A my vieme, že tam chceme prísť a chceme to prežívať vo večnosti. Amen.